I'm friendly. Don't shoot. Don't shoot. Go away. No, go away. Don't shoot. Стрелим ма кокот. Motherfucker, you fucking bastard. I'm no gun. Ти кокот приебани. Стрел ма до глави кокот. А дам сам двигнуте руки, а воне. Ти там фалус? Трая су там. Давай баха. So who are you? Don't fucking get the fuck away. Fucking bastard. Bastard. Koľko ja neozbrojených, chápeš? Zložil som ho. Jak? No padol na zem, dostal jednu. Áno? No ale zabil ma. No jasne, však oni sa tam traja. Ja som... To chápeš? Ja dvihnuté ruky, on ma strlí do hlavy. To čo je za čurákov, sa to dotyče? Ježiš, kde som to ja, ty kokos? Jaké ryti? Tam išiel. Ne, piču. Prisolíš mi. Ja som v Kamišove. Aha. Blízko studne. Ne, počkaj, to je solničné toto. Solničné, no. Tak z vrchu keď ideš, to je solničné? Vieš, tak z tej polnej cesty. No, myslím, že hej, no. To je tá križovatka tam. Tak to si tu, tam to ideš. No, už akurát vychádzam. Klačí ten týpek. Mám dvaja klačia. Oh, ten si lahol. Teda. Chápeš, ale jaký mal dôvod streliť do mňa, ty kokos? Ja som vôbec neutočil. Hej, ne? Hej. Počkaj, elektrozávok. 3, ja som v Kamišove. Haló? Počuješ? Kokotina, ja som v Kamišove, hej. Ja hovorím, že toto je Kamišove.